Ahoj, my sme kapela Katea, Katka, Jurajko. Sme veľmi radi, že sme sa mohli zúčastniť tohto perfektného festivalu na ranči Bonanza na Skicove. Stalo sa nám výborne, ľudia boli parádni, atmosféra perfektná, príroda krásna a tešíme sa na budúce. Prišli naladení a my sme to ešte doklepli. No okrem týchto 4 ročníkov tu v Bonanze, alebo na Bonanze, 4 ročníkov festivalu samozrejme, som tu vystupoval viacejkrát a vždy tu je nádherné. A samozrejme na tomto festivale Bonanza Ranči, alebo Bonanza Fest, je vždycky veselo, pretože si volám, čo sa mňa týka. Lebo ja som, ak môžem povedať, tak som taký troška spoluorganizátor a pomáham tomu festivalu, na čo som veľmi hrdý a veľmi som rád. A som rád, že sem prichádzajú moji kamaráti, ktorí tu doteraz boli, Ivan Mladek, Čechomori, Petra Černocká, Pacifik a tak ďalej, Fešáci, Vojta Nedvied, Country Sisters. A do budúcna budú sem prichádzať ďalší a ďalší známi moji kamaráti a vaši kamaráti a vaši obľúbenci. Takže za mňa tento ročník 4. úplná špička. Já chci moc poděkovat za pozvání sem do Skicova na tento vynikající ranč Bonanza. Užili jsme si tady skvělou atmosféru, výborně jsme si zaspívali, zahráli, tak doufám, že tady nejsme naposled. Tak se mějte krásně. Ahoj, my jsme Country Sisters a moc děkujeme Bonanza Ranči za pozvání. Je tady skvělá atmosféra, už se moc těšíme na koncert a pevně doufáme, že všichni budou tancovat.